Tak já budu stručný v tom hodnocení. Mužstvo plnilo ty pokyny, co jsme si dali. Extrémně bojovalo, hrálo výborně, hrálo na hranici svých možností a podpořený výborný výkon golmana Tomka jsme uhráli první vítězství. Zápas byl o našich nepremenených šancech a samozřejmě o chybách. Týmy se dopustili a dostali jsme dva góly, dali jsme iba jeden gól a samozřejmě zápasili jsme v celom zápase jednoducho problém Tomek. Tak prvom rade budeme sa musieť ešte viac tlačiť do brány a zvýšiť početnosť staroby. A hlavne po prvé tretine som to hráčom prizvukol, že jednoducho viac sa tlačiť a vytvárať si tá šance. Bohužiaľ, snaha potom bola, ale horšia bola realizácia. Myslím, že aj v tom závere powerplay pri presilovke sa prejavila asi dneska tá nemohúcnosť strediť gólu.